sa prihlásil aj už na kurz samby, zumby, salsy. Zatiaľ som len prihlásený. Ešte nemám za sebou prvé hodiny, ale keď tie hodiny absolvujem, tak počas tejto pesničky by som chcel robiť nejaké pohyby. Nejaké také smiešné pohyby, ako do rytmu. Pretože v podstate ksicht, keď sa pozriem tak objektívne na svoj ksicht, objektívne, tak je ve mne volačo aj z Ricky Martina, aj z toho mladého Iglesiasa. Je tam volačo, že? No, to som to vedel. Takže už len tí pohyby chýbajú a volačo o láske zaspievať a budem na MTV. U nás v Cecine mali sme cigán, rovná na huslách, vždycky do rána. Za jeho huslám má každý moc dýchce, on sa nevinno pri tom ksichte. Tento cigánko, zvaný Domino, cez deň nehrával, spal pod komínom. Do čuku pisí, Domino vegetel, keby za ním nebol predseda dolce. Nebudeš ty hnusák, po mocách vyhrávať, cez deň nič nerobiť, pod komínom spávať. Pôjdeš zajtra robiť preč do cukrováru, ráno si nastaneš na Trnavskú káru. Haló, haló, holá, nikto sa neschová, tomu ty volá, kampaň Burginová. Ráno do mých sadov, na Trnavskú káru, za hodinu z Kaupre, ráno cukrováru. Trnava cukrovor, špatný to dedina, šmrdí jak starý chod, alebo jak svina. Robiť sa mu tehly, čo on tu dokáže, nebude poslúchať, čo mu kto rozkáže. Ale ho hned chvatli, husle mu zebrali a tašku lopatu do ruky vedrali. A to mi robil, až ho sem tam drhlo, mnoho ľudí oddal, pre istotu zdrhlo. A jo chce utiecť, ale sa nedalo, kola čiernej farby všetko ho poznalo. Haló, haló, holá, nikto sa neschová, tomu ty volá, kampaň Burginová. Poletíš, jako starý kýbel, ty čierna hydina a sociál živel.